Nachádzame sa na tlačovej konferencii spoločnosti KOB Jednota, kde sa budeme s riaditeľom IT rozprávať o novom projekte elektronického pokladničného bloku. Pekný deň, riaditeľ. Tak v roku 2021 KOB Jednota začala krásny projekt Jednotne ekologický, kde spustila projekt označovania obalov a teraz na ňu nadväzujete ďalším environmentálnym projektom elektronického pokladničného bloku. Povedzte nám o tom, ako táto myšlienka vznikla a kde ste začali pilotne. Dobrý deň. Tak ako hovoríte, tým, že sa snažíme venovať aj ekológii, prechod na elektronický doklad je pre nás prirodzený krok. My sme sa tomuto začali venovať v roku 2021 v KOB Jednote Krupina, ktorá to spustila v rámci celej svojej sieti predajní. Postupne v roku 2002 sme začali testovať aj na iných predajniach spotrebných družstiev. Za ten rok 2022 sme takto odoslali viac ako 2,6 milióna dokladov elektronicky zákazníkom. Čiže naozaj o túto službu bol z ich strany záujem a práve preto sme sa rozhodli tento rok to sprístupniť pre všetkých. Takže upresním, od februára 2023 to beží už vlastne vo všetkých vašich predajniach. Ja len doplním, že KOB Jednota je vlastne najväčšou sieťou maloobchodných predajní na Slovensku. Celkový počet je takmer 2100, ak sa nemýlim. Áno, je to cez 2000 predajní a ja len upresním, nie je to, že by to už bolo teraz spustené pre všade, na všetkých predajniach, lebo tá technika si vyžaduje isté nastavenie, ale postupne sa to spúšťa. Momentálne je to už viac ako 80% siete. Čiže táto služba je naozaj dostupná už takmer všade v našich predajniach. Ďakujem za upresnenie. A približne koľko bločkov vystavíte denne vo vašich predajniach? Denne je to viac ako 500 000 dokladov, ktoré sa takto vytlačia. Bohužiaľ, väčšina z nich končí priamo v koši hneď za pokladňou, lebo zákazníci ani nemajú o to záujem si ten bloček brať. A to je pravda, to vieme, to už máme odsledované. Drvivá väčšina pokladničných bločkov naozaj končí v mäsovom kontajneri, čo je strašná škoda. A aké zapojenie predpokladáte približne v percentách v priebehu roku 2023? My očakávame, že približne 30% alebo ideálne viac ako 30% dokladov bude odosielaných elektronicky, čo by nám naozaj pomohlo šetriť životné prostredie výrazným spôsobom. Ak tak dobre rátam, tak keby sa zapojilo tých 30%, je to okolo viac ako 50 miliónov bločkov, ktoré by nebolo vytlačených, neskončili v košoch. Takže to je obrovský vklad do environmentálneho prístupu spoločnosti KOB Jednota. Presne tak. Keď to prerátame na termopásky, na tie kotúčiky, tak je to v princípe okolo 39 000 kilometrov týchto termopások, čo je nezanedbateľné číslo. Tak to je naozaj krásne číslo. Veľmi pekný projekt. Ešte by sme možno mohli povedať verejnosti, že ako sa môžu zaregistrovať do toho zákazníckeho centra a teda či potrebujú alebo nepotrebujú mať vždy pri sebe aj tú plastovú kartu. Táto služba je dostupná pre všetkých držiteľov našho vernostného systému. Je potrebné sa registrovať prostredníctvom web stránky kopklub.sk. Veľkou výhodou je, že vlastne už nemusia mať ani plastovú kartu, môžu mať len aplikáciu v mobile. V rámci konta si nastavia, že majú záujem e-doklad, na pokladni už len zosnímajú číslo zákazníckej karty, či už z plastovej alebo z mobilu a e-doklad je doručený do zákazníckeho konta. Pomerne jednoduchá služba a veľmi, veľmi efektívna a rýchla. Ja ešte dodám, že e-doklady uchovávame zákazníkom po dobu 2 rokov v tomto zákazníckom konte, čiže nemusia sa báť, že ak by kupovali aj tovar iného charakteru, že by kvôli záruke si museli ten bloček odkladať, naozaj je odložený na bezpečnom mieste u nás. Ak som dobre zachytil na tlačovej konferencii, vlastne si môžu sledovať aj vlastne históriu svojich nákupov, čo tiež môže byť celkom praktická vec. Tak, bohužiaľ ten e-doklad musí spĺňať isté zákonné predpoklady a nie je možno najľahšie čitateľný, nedá sa v ňom vyhľadávať a tak ďalej. Čiže my sme sa rozhodli zákazníkom dať aj ďalšiu službu, kde uvidí históriu toho, čo nakupoval. V tejto histórii sa bude dať do budúcna aj vyhľadávať, je pomerne prehľadnejšia a veľkou výhodou je, že túto históriu uvidia aj tí zákazníci, ktorí si e-doklad nezvolili. Veľmi pekne ďakujem, takže ja to ešte zhrniem. Môžete využívať buď takúto tú tradičnú plastovú kartu, alebo môžete využívať tú kartu aj v podobe mobilného telefónu. Obidve možnosti sú v poriadku.
a takisto môžete využiť zákaznícku linku, kde vám v prípade otázok, ako si zriadiť konto, ako ho používať, veľmi radi a ochotne poradia. Ďakujem pánovi riaditeľovi za tento príjemný rozhovor a držím KOB Jednote palce, nech ďalej pokračuje v takýchto krásnych projektoch. Ďakujem pekne. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpark verejnosti a staňte sa našim odberateľom.